Ahojte. V noci sa stala taká vec, že pán predseda politickej strany SNS Andrej Danko v noci išiel so svojím vozidlom a narazil do stĺpu. Samozrejme, z miesta odišiel domov, aké by sa nič nestalo, a polícia ho vypatrala na základe olejovej škvrny. Andrej Danko sa obhajuje tým, že aj on je len človek, dostal šmík a nabúral a čo? Ono to je presne, takto to dopadá, keď právnik si kúpi titul. Nevie základné veci. Došlo k poškodeniu zariadenia svetelného, znefunkčeniu križovatky a jeho povinnosťou bolo zostať na mieste a privolať hliadku polície. Toto sa neudialo a väčšinou zo skúsenosti viem, že takéto veci sa neudejú len vtedy, keď vodič vozidla je pod vplyvom. Ja som veľmi zvedavý, ako toto celé dopadne, a stále sa držím toho známeho. Padni komu padni. Dovidenia.